na svoje školské zošity, na svoju lavicu i stromy, na piesok, na sneh. Ja píšem tvoje meno. Na všetky prečítané stránky, na všetky stránky biele, krv, kameň, papier, popol. Ja píšem tvoje meno. Na noci zázraky, na bielý krajec dní, na zasnúpené mesiace. Ja píšem tvoje meno. Na penu čiernych mrakov a na podhrmavice, na hustý, jednotvárny dážď. Ja píšem tvoje meno. Na rezké chodníky, na tiahnúce sa cesty, na plné námestia. Ja píšem tvoje meno. Na lampu, čo zapaluje, na lampu hasnúcu, na vlnu posvetného ohňa. Ja píšem tvoje meno. Na každé telo podajné, na čelo priateľu, na podávanú ruku, ja píšem tvoje meno. Na okno prekvapení, na pery čakajúce, vysoko nad očami. Ja píšem tvoje meno. Na svoje rozmetané skrýše, na rúmy svojich majákov, na steny svojej ľudy, ja píšem tvoje meno. Na neprítomnosť bez túžob, na pustú samotu, na schody, ktoré vedú k smrti. Ja píšem tvoje meno. Na pominuté nebezpečie, na nádej bez spomienky, ja píšem tvoje meno. A mocou jediného slova začínam znova žiť. Narodila som sa, aby som ťa poznala a oslovila. Sloboda. Milé dámy, vážení páni, milí priatelia divadla, prajem vám príjemný marcový podvečer. Vítam vás v divadle Jozefa Gregora Tajovského. Ďakujem Veronike Slankovej, herečke divadla Jozefa Gregora Tajovského za úvodný báseň. Stretávame sa tu dnes v deň, ktorý je pre nás divadelníkov veľmi významný. Je to Svetový deň divadla. Slávia ho divadla po celom svete už viac ako polstoročie. My tradične v tento deň v našom divadle pre vás uvádzame benefičné predstavenie a okrem toho v divadlách po celom svete je čítané posolstvo významnej osobnosti z oblasti divadla, z oblasti dramatickej tvorby. Ani dnes tomu nebude ináč. Na dnes sme pre vás večer pripravili dernieru divadelnej inscenácie Iluzionisti, ktorú teda budete môcť si pozrieť o pol siedmej večer. To je náš darček, ktorý tradične vám dávame ku nášmu sviatku Dňom divadla. Na dnes sme ale pre vás pripravili ešte darček ďalší v podobe vernisáže výstavy Divadlo s ľudskou tvárou. Výstava vznikla v divadelnom ústave v Bratislave v spolupráci so Slovenským národným divadlom a bola verejnosti sprístupnená prvýkrát 13. septembra minulého roka. Výstava nám dáva obraz o tom, čo sa dialo v našom divadelníctve v období politického uvoľnenia v 60. rokov minulého storočia. Nebudem ďalej rozprávať, pretože máme tu od toho povolanejšieho alebo najpovolanejšieho autora výstavy, pána Martina Tymku, ktorého srdečne medzi nami vítam a zároveň mu odovzdávam slovo, aby nám povedal niečo bližšie a viac o výstave a o tom, ako vznikala, ako ju tvorila, čo si môžete a na čo vás upozorní, čo je zaujímavé. Takže ešte raz prajem príjemný dobrý večer a teším sa, že sme sa tu spolu stretli a že sa pravidelne stretávame a že pravidelne chodíte k nám do divadla. Pekný večer. Nech sa páči, pán Tymku. Príjemný podvečer, vážené dámy, vážení páni. Francúzsky filozof židovského pôvodu Emmanuel Levinas povedal nasledovné myšlienky o ľudskej tvári. Stretnutie s ľudskou tvárou je naskrz etickou záležitosťou. Veľmi úzko s ňou súvisí rozhovor. Tvár hovorí, umožňuje a začína rozhovor s druhým. Tým pravým vzťahom je práve rozhovor, presnejšie povedané odpoveď či zodpovednosť.
koncepcii výstavy som sa sústredil na archívne dokumentačné sprítomnenie najvýznamnejších prejavov divadelníctva na slovenskom území, najmä na nové formy a žánry. Rovnako som zaznamenal inscenácie v slovenských profesionálnych divadlách, ktoré svojou témou, divadelnou interpretáciou bezprostredne reagovali na udalosti spojené s okupáciou Československa. Výstava ponúka jeden z možných pohľadov na to, čo sa vtedy udialo v umeleckých a občianskych kontextoch slovenského divadelníctva, nijako si však nenárokuje totálny a úplný pohľad na túto problematiku. Ako pars pro toto sprítomňuje tiež osudy niekoľkých slovenských divadelníkov a to, ako ich do ich životov vstúpili okolnosti augusta 1968. Per exemplum som vybral herca Ctibora Filčíka, režiséra Jozefa Buckého alebo riaditeľa divadelného ústavu slovenského prvého divadelného kritika Stanislava Berbku. Dedičstvo 60. rokov ostáva trvalou hodnotou slovenskej divadelnej kultúre. Sformovala sa v nich jedna z najkompaktnejších hereckých generácií v slovenskom činohernom divadle, generácia divadla na Korze. Parafrazujúc slova Thomasa Jeffersona, že história tým, že podáva správu o minulosti, umožňuje ľuďom posudzovať prítomnosť. Nádejam sa, že adekvátnym príspevkom k porozumeniu našej divadelnej prítomnosti bude aj táto výstava. V svojej koncepcii som sa zároveň usiloval pripomenúť, že ten 68. rok a udalosti okolo neho sa nediali iba v Bratislave, v bratislavských divadlách, ale rovnako zasiahli aj ostatné súbory a samozrejme aj slovenské divadlo. Ďakujem vám za pozornosť. Poďakovať pánovi Martinovi Tymkovi za to úvodné slovo a už teraz nech sa páči, máte voľný prístor, môžete si pozrieť výstavu na paneloch. Ešte som zabudla povedať a dodám, že výstava bude tu vo foaje nášho divadla inštalovaná do konca tejto našej jubilejnej 70. divadelnej sezóny, takže keď prídete do divadla na predstavenie, tak kedykoľvek si môžete pozrieť alebo vaši známi, vaši priatelia. Takže príjemný večer, ďakujem.